Takže čaute banda, ja vás tam pri novom videjku a dnes mi prišiel balík s takým fajnovým nožom, čo som si vybral. Stal veľa a už veľmi dlho som ho hľadal a už som ho aj našiel. Včera som si kúpil tiež nový nožik, ale ešte ho testujem a budem testovať aj tento, len chcem, aby ste aj videli taký unboxing a že by ste videli, čo za nožik to je. Hej, štandardne krabica. Proste krabica, chápeš? Skúšame nový nožik. Furt sa reže od seba, k sebe, hej, aby ste videli. Celkom fajnový. To si povieme potom. Ale tu je výplň. No a ako som spomínal, ďalší výrobok od Booker Plus, hej. Včera som aj pozeral, áno, je to taká rada, že plus, ale oni majú ešte Booker dačo. A je to Booker Plus AK-1.4 alebo AK-14, hej. A ideme sa na to pozrieť. Otvoríme krabičku a ja sa spolu s vami pozriem, že je tam pouzdro. Takže máme pouzdro, to je úspech, máme pouzdro. A v tom pouzdre je takto zabalený nožik. Trošku ťažko ide. OK, je von. Takže pouzdro, rovno poviem, že je nylonové. Proste obyč pouzdro, nič na tom obr není také veľké, pútko na opasok, hej, takže pohoda. Cením našivku, alebo ako to mám povedať. Je také, že niečo vydrží, uvidíme. A tuto, trošku takto, tuto máme nožiček taký. A nožík vyzerá takto. Kokos, ale je veľký. Dobre, je to celokou a toto není plast. Je to drevo. Drevo. Je ostrý. Čepel je, ako vidím, 440C, to znamená, že to je čínska oceľ, nerezovka. Vlastne všetko má u mňa čínska oceľ, pretože je to čínska oceľ, ale dobre, toto je plast. Toto tu, povrchové, je plast. Ale inak je nož kovový. Na poistku akože chápeš, on je veľký, ten nožik je reálne veľký, fakt si zober, že hej, oproti tomu malému, čo som si kúpil, hej, je to fakt macek, hej. Je to fakt macek a ideme si pozrieť, že s čím by som to mohol porovnať. Tu na ten zo včerajška a sú rovnako veľké, keď skús, ale OK, ako pôsobí na mňa celkom statne, nebudem ti klamať. Dúfam, že tam je vidno automat kalašníkov. Proste je to zo série AK, hej. A určite bude rezať celkom fajnovo. Počkaj. No, jedine, lebo ani s tým môjim spôsobom by som ho neotvoril tak, ako chcem. Vôbec. OK.
a vzadu na rozbijanie skla nemáš nikde nemáš klip na opások. Nikde. To znamená, že ten nožík je proste takto. Nijak inak. Hej. Ale cením. Už sa teším, keď s ním niečo odrežem. Niekoho. Nie, niečo odrežem. Môžeme sa pozrieť, aký je ostrý. Zase idem hľadať niečo. Dobre. Ako... Ja si myslím, že... Nemá probléma. Samozrejme, tie počiatočné... To počiatočné ostrie je stále ostré. Tak fajnovo. Hej, ale... Pozerám, že... Fazeta je robená tak... čudne. Hej, už vidím, že tu má nejaký keby problém, ale nič, čo by sa nedalo dobrúsiť. Hej. Má tu taký, nebude to vidno, určite to nebude vidno, ale to taký problémik menší, ale celkovo naozaj pôsobí dobre. Ale mám k tomu jednu výtku a to tu, že je moc drahý. Čakal som viac, poviem ti pravdu. Čakal som viac od takého noža, ale ako páči sa mi, je dobrý, vyzerá dobre. Mne osobne aj v Airsofte mne sa kalechy páčia, takže ja som s tým v pohodičke, ale čakal som viac. Myslel som, že nebude tu ten plast, že to bude celokou a bude to celokou s čienkami z dreva. Tie vyzerajú super. Hej, to nemôžem povedať ani pol slova. Nožík na mňa pôsobí mohutne, že fakt niečo zvládne. Takže tiež sa toho nebojím, že by nezvládol. To si vyskúšame. Hej, sľubujem, toľkokrát sľubujem, že si ho vyskúšame. Jeden taký nožík a ešte furt nič. Ale každopádne je to jediná výtka, ktorú mám. Ten nožík je dizajnovo pekne spracovaný. Mne sa ľúbi. Hej. Ale čakal som viac. Za ten peniaz som čakal, že ten nožík bude materiálovo lepšie spracovaný. Dobre, to by bolo všetko. Dneska takéto videjko a potom zoberiem tých nožov do prírody viac, pravdepodobne. A aspoň 2 nože spravím recenziu, že ako režu, ale zoberiem aj tento. Vieme, čo to znesie. No. Každopádne díky, že ste si pozreli video až do konca a my sa vidíme v ďalšom videjku. Čaute, banda!